Ahojte ľudia, tento raz zase z Rainhacks and Figment. No a sme tu. A čo ďalej, keď sme tu? No sme tu proste. Mám 100 zlaťákov a 500 húb, to som si teraz taký balíček kúpil. Ale nie, nekúpil som si žiadny balíček, je to privátny server, kde príde asi tak 25 000 ľudí si zahrať na tento server. Ako, fajn, možno 10 000, 15, ale to je... no, rade, nie? No a link bude v popise videa, link na proste tento server. A tak, no. Volám sa The Dark Hunter 2, Dark Hunter 2, ale niečo tu. Útorok na Slovensku. Vysvetlenie, ako vy žijete. No asi nie takto, nie? No. Quality low. A takto nejako seka. Čo poviete na toto? Asi to treba restore dať. No, lebo ja neviem, čo s tým je. Ako ľudia. No, inak čo tu je? Je tu starý Shakes and Figment. Je tu, no a ďalej, čo tu ešte je? Sú tu podzemka a hĺbky, epiky, všetko tu proste je, ako na normálnom Shake'se. Takže tak, toto si zoberám. Hej. A koľko? 20 bombra, že? Super. Dobre, inteligencia, sila, šťastie, nepotrebujeme šťastie, že? My nepotrebujeme šťastie, aby sme boli šťastní. A máme aj elík. Lebo máme elík, preto. Vydrž, inta. No prečo? Tu všade sa má vydrž. Ja, no, tak elík aj. No, ale hodí sa, no, vydrž. Aha, inka. What? A čo mi dáva vránko? Damian je online. Tomu zavolám potom a natočíme spolu video. No, čo to je podzemka od levelu 1. Ale aj tak, keď sú oče. Merry Christmas je, no, neviem, blbosť. No, aj keď vlastne ste level 1, dajú vám podzemka. Môžete preskakovať aj teraz. Myslím si, že je to celkom dobrý sever. Dobrý sever, by som povedal. Démon mrazu je pekný. Ale starý, no. Ale aj tak, kde mám mobil. Si to musím vyfotiť, aby to bolo pekné. Viete, ako fotka je nice. Fotku proste treba. Dal som si za lukostrelca výzva. Ani nie, ale tak. Chcel som tu hrať za Luka. Skúsiť za Luka zahrať si. Tento démon Brazil sa mi tak veľmi páči. Neviem. To je úplne epic. Ale mňa nechce načím, takže tak, no. Natáčam 5 minút ľudia.
Epic, inak čo tu mám v tejto druhej tab, tak tu mám môj YouTube channel. No a tak. A vidíte, Trhosejk, odporúčanie moje. Aj keď Leo už nenatáča, ale to je jedno. Testovacie video, prehliadanie účtu 2, toto. 4 videá tu mám. No a tak. Ale my nebudeme zdržovať, my sa pustíme do hraníčka. No, obrat taká nejaká nám pomôže. No, a ja neviem, 10 minút môžem natáčať, lebo bandicam, viete ako. Bandicam je záke... What the hell, level 10. What is it? Ale what is... Mám zlú zbraň. This. Obratnosť, toto veľmi potrebujem. O takú slabú. Šťastný, sila, inteligencia. Toto skúsim. To už celkom pekné. Aj vytuní ma to. Zdôrazňujem. Také šťastie som nikdy nemal také nízke. Sila, toto výdražaj. Kúpim ju. A už nejaký luk. Prosím si nejaký lúčnik. Menší. No to nie je dobré. Málo zlaťáku. Tak tam sa daj, hej. Bože. Ale sorry za lagy, fakt. Za to načítavanie. Lebo to je hrozné. No vidíte, že za chvíľu budem musieť končiť. No, takže asi tak by som povedal, že 10 minút to môže mať maximálne toto videjko. Ale to je jedno, letí to chytro, ale my toto zabijeme, toto a máme, dúfam, že máme goldy na look, lebo tu mám 14. 7, 21, 14, to je... Tak to je jasné, čo porazím toho ducha. Aj vtedy, s tým lukom by som ho porazil. Ale to je jedno. No poď, ty strašidlo. Aký mi to zobral. Ale jak? More vidíte? Keď za ločničníka hráte, tak... Yes! Dal som, no tak vtedy by som ho nedal. Toľko goldov mi to dalo. A mapku! 27, to sa hodí, všetko 27. Jabi. Ideme ešte takto preklikať. Ešte toto. Co? Daj. No. To bolo 90. 115. A to je trochu lepšie. To nejdem brať. Chuba. Dobre, môžeme ísť klikať ďalej. 77. Preklikal som to. To je jedno. Čo je to? To nevadí. Takže ja sa s vami lúčim pre tento let's play. Dajte odber, like, subscribe, poprípade prvý komentík, ktorý bude mať na kanáli. Super. Ešte kliknem jeden raz. No to nestíham, takže nechcem, aby sa zastavilo, takže